Budú na refresheri písať, že mladá Slovenka sa potopila na dno Dražďaka. Ale teraz vážne. Ako skupina potápačov sme sa rozhodli, že skúsime sa potopiť na dno Dražďaka, nakoľko viacerí pochádzame z okolia a nikdy sme tam neboli. Mám pocit, že nachystať sa do vody na ponor je vôbec dlhšie než ten ponor samotný. Pred vstupom do neoprénu sa musím poriadne namazať kondicionérovou vodou, aby to dobre klzalo a dokázala som porodiť vlastnú hlavu cez tento pídi otvor neoprénu. Ale uznajte, je fakt krásny. Ja mám asi najkrajšie neoprén na svete. Podľa mňa takto sa musí cítiť jaternica, keď sa trepe do toho črievka. Apelujem na výrobcov závaží, robte biele. Pretože moje do-it-yourself nastriekanie farbou tohto závažia nedopadlo najlepšie. Ako vidíte, krásne sa tá farba akurát tak olúpala. To uvidíš. Budú na refresheri písať, že mladá Slovenka sa potopila na dno Dražďaka. Samozrejme, ale herečka prišla s vybitou GoPročkou a tu, čo si požičala, omylom tam pustila časozber, takže z toho môjho videa nemám nič, mám iba záber z tohto dna, kde vidno mňa a svetielko nakoľko 12 metrov hĺbky Dražďaku naozaj nič nie je, iba mutná voda a tma, ale aj tak to bolo super, pretože sme aspoň zistili, ako také nič na Dražďaku vyzerá. Ja nič. Veľké kúlové. Tam bláto, kamene, tma. Niekto chodí v nedeľu do kostola, niekto chodí v nedeľu na Dražďak. Niekedy sa tak zamýšľam, či je horšie sa do toho neoprénu obliekať alebo vyzliekať, pretože pri vyzliekaní to vyzerá nejak takto. Potrebujem si pod neho dostať tú studenú vodu, aby som bola schopná si ho vôbec vyzliecť. Čo, uznajte, v októbri nie je zrovna taká sranda, pretože tá voda naozaj začína byť chladná. Ale ako praví otužilci sa nesťažujeme a ideme do boja. Tak čo, išli by ste aj vy na dno Dražďaka?